7. А, оп. 3. Bude prestávka, ešte sa napiť. Ešte stále myslíš, že modeling je jednoduchá práca, nie? Zožiť mi tú štyrku do zajtra, prosím ťa, dobre? Nie, to je naše spoločné dielo. Vlastne, je to naše dieťa. Ináč, ty kde si bol na chate? Ne, v base. V base zase? Adi, Adi! Ahoj, ahoj. Ahoj. Aký máme ročník? Počkaj. Dievčatá, toto je najlepší slovenský módny návrhár, taký Michelangelo medzi slovenskými návrhármi, ktoré mu prezývali Teplá ihla z Trenčína. Čo si, ja to som úplne zabudol. Ivan, teba som nevidel až nedlho. Čau. Čo si bol na chate? Ne, base. To je dobré. A pre ten bordel? Ne, nemám už čas. Za čo? Aké sú dievčatá? Dievčatá sú dobré, ale počúvaj, normálne, že 4 trojice a jedna si normálne nepríde. Vieš, akože... Počkaj. Nehovor mi, že štvorka. Jak vieš? Iveta. To je kráva. Čo sa deje? Ivan, prosím ťa, poď sem. Iveta neprišla? Kde je? Ja neviem. Musí súťaž, ty rozumieš? Tam asi nie, však Nervičové nebude, ne? Poď, dobre, zavolám niekomu. Počkej, zavolám niekomu. To je kráva. Adrian. Dobre, to je kráva.